Od 1. septembra 2007 má Žarnovica novú strednú odbornú školu. Jej súčasťou sa stalo aj stredné odborné učilište drevárske, ktoré malo bohatú históriu. Vzniklo v roku 1950 ako stredisko pracujúceho dorastu. Od roku 1952 to bola závodná učňovská škola, ktorá sa v roku 1960 premenovala na odborné učilište. V roku 1979 vzniklo stredné odborné učilište drevárske. V minulom týždni sme odvysielali prvú časť filmového dokumentu z osláv polstoročia existencie učilišťa. Bolo to 27. apríla 2001. Prišli početní vzácni hostia, podujatie spestril kultúrny program. Po obede pokračovali oslavy estrádnym programom pod názvom Už len to nám chýbalo. Autormi programu, ako aj hercami, boli známi komici, manželia Maja Velšicová a Michal Slivka. Spolu s nimi vystupovala aj speváčka Jadranka Handlovská. Samotný záver osláv strávili zamestnanci učilišťa vo voľnej zábave pri hudbe. Aby si zachovala svoj tvár, smerovanie a ideály. Takže ešte raz na zdravie. Večer je veľký kabaret, kde začne tu a bez konca. No. Víte, ako uteká? No. Ešte nedávno, líčko na líčku, fučal mi do ucha, kopus prostosti som si musela vypočuť. Teraz sa bojí, že budem voľa čo chcieť. Želám vám dobrý deň. Ďakujeme za pozvanie, že túto milú slávnosť 50 rokov založenia stredného odborného učilišťa drevárskeho, je to krásne okrúhle jubileum, že môžeme pri tejto milej slávnosti byť spolu s vami a trochu toho sviatočna tej oslavy zažiť spolu s vami. Sama piesma moja čuje sa a nemá te. Na stianu.
ako taký bubec. Ja som váhavý občan. Neviem, na ktorú stranu sa pridať, aby mi bolo dobre. A ty si chlapec? Alebo dievča? A čo tá do toho, ty erotomanka? A ty už chodíš na sámblik? Tam nedá pokoj. Chodím, keď trafím. Aby si vedela, ja mám americký šerblik. Ja keď to do neho urobím, tak mi povie very good, big boy. A ja mám slovenský šerblik. A vieš, aký je rozdiel medzi láskou a šerblikom? A? Láska robí kruhy pod očami a šerblik na ličke. A ty sa ako voláš? Ja? Miško. Ja som Majka. Ako? Majka. Pekné meno, ako tá bravčová pašteka. Yeah.
Fantastické! Vás môžete si určite veľkú odmenu.